Ja strašne som rád, že vás tu vidím a mám taký pocit, ako keby sa vlastne nič nestalo a že vlastne život ide ďalej a že my sa tu môžeme zabávať, môžeme ísť spolu a že nám je super. Že tu cítime bezpečne a že sme šťastní. Ale nie je to tak. Niečo dôležité sa skončilo a s Matúšom a s Jurajom do túto pár metrov zomrelo niečo strašne dôležité z teplár. A rovnako s tými ránami, ktoré si na veky bude nezradka, tak tie rány sú rovnako na veky aj na teplárni a vlastne v každom z nás. Ako LGBTI plus ľudia sme celé tisícročia systematicky vyvražďovaní. Zatvárajú nás na psychiatriách, doteraz nás zabíjajú v mnohých krajinách, mučia nás, hovoria, že nie sme ľudia, že si nezaslúžime život. A toto nie je minulosť, ale je to stále naša súčasnosť a vlastne mnohí by chceli, aby to bola naša súčasnosť aj na Slovensku. Ale napriek tomu všetkému, napriek všetkej tej hrôze, ktorú máme vlastne každý z nás vo svojej DNA, sa nevzdávame a vytrvalo robíme tie najlepšie kabarety, tie najlepšie knihy, tie najlepšie show a sme odhodlaní a proste bojujeme, lebo vlastne nemáme na výber. Ide nám totiž vlastne o život. Ale nie o život, o prežitie, ale o život v tej autentickej podobe. Lebo vlastne chceme iba žiť v pravde a slobode. A vlastne nás nikdy nezastavia ani nemôžu, pretože čo by to bolo za život, kebyže sa máme vlastne stále skrývať v pivniciach a dýchať iba tak z polovice, iba tak z pol plus. Všetci, ktorí sme tu, ja verím, že každý budete dýchať slobodne a z celých plúc a nebude sekundy vo vašom živote, kedy skriete, kto ste. Lebo vlastne jediné, čo každý z nás máme, je to vlastne, kým sme. A ja sa sám seba tak pýtam, že prečo som sa takto rozhodol? Bol to strach? Alebo bola to láska? Každé rozhodnutie vlastne som predpostavený pre tú voľbu, aby som si povedal, že prečo to vlastne robím. A ja verím, že vy všetci sa budete rozhodovať preto, lebo láska. Ďakujem vám.